strane slinu prehoda, v ruke fotografija. Prišiel do našej školky Mikuláš. Nevadí, protože nos jako bambulku máš. A na kámen, kámen, nezůstá nestává, protože jsi dostala zvon, když naposled s tebou jsem snídal. Ticho, ale všimol som si, že oni už vedú medzi sebou polemiky o tom, že videl si toho, ten tam už išiel zaspievať. To je super, k tomu hovorím. Ďakujem vám veľmi, veľmi pekne. Ďakujem to tu a ďakujem o tom, o to dúkujem.